podstate po tom ukončení toho prvého sústredenia, ktoré bolo viac zamerané možno na ten rozvoj tých kondičných schopností parametrov, tak v tom Rakúsku sa už budeme pomaličky viac venovať a tomu možno hernému štýlu, viac tých špecifických tréningov a samozrejme ten koniec je už naplánovaný tými dvoma zápasmi v sobotu a v útorok, takže toto bude ten cieľ, s ktorým do toho Rakúska ideme viac sa už venovať tomu štýlu hry a tým špecifickým herným veciam. Čo sa týka Kevina, v podstate tým, že Vernon ďalej nepokračuje, tak mali sme už pláne od tej zimy a vedeli sme, že sa potrebujeme posilniť do tej formácie hlavne tých stredných obrancov. Vieme, že sme stratili a Maja Abenu, ktorého sa nám nepodarilo stále ešte nahradiť, takže my sme momentálne v štádiu, kedy možno budeme ešte ďalšieho stredného obrancu určite potrebovať. Vieme, že tá súťaž môže byť náročná, tak jak bolo ten posledný rok, kde sme hrali v troch súťažiach a bolo cítiť, že už naozaj to mužstvo jednak malo toho dosť a nemali sme tie alternatívy, ale klobúk dole pred Vernonom a Kašom, že to zvládli v podstate až do konca. Aj keď to bolo trošku riziko, takže vrátim sa k tomu Kevinovi. Kevin má tú ľavú nohu veľmi dobrú smerom do ofenzívy, aj keď tá posledná sezóna nebola pre ňo možno ideálna, ale tých posledných zápasov nastupoval, takže vedeli sme, že v akom stave môže byť a samozrejme sa to niekde môže podpísať. Na druhej strane má skúsenosti. Vieme, že má za sebou naozaj zápasy v silných ligách, ale to, čo som už povedal na začiatku, že chceli sme tam ľavonového hráča a v tej ofenzíve je naozaj slušný, má veľmi konštruktívnu rozohrávku, má veľmi dobrú tú prechodovú prvú pozisku lopty, vidí dobre to ihrisko, takže verím, keď sa aj fyzicky po tej príprave dá dokopy, tak môže byť pre nás prínosom. Som sa spýtal na našich reprezentantov, pretože tie reprezentácie, v ktorých máme hráčov, Gruzinci zvíťazili, Slováci zvíťazili, takisto aj Arménci. Naši hráči boli v základnej zostave, Kuco strelil gól, takže ako si spokojný s ich prínosom v reprezentácie? Fajn. A z nášho pohľadu, že sú zdraví, to, že Kuco dal gól, tak asi Kuco tú formu, ktorú naozaj naberal, hlavne potom aj po tej zime, tak stále je u neho vysoká a naozaj je vidieť, že asi aj pre tú reprezentáciu je veľmi dôležitý, tak jak bol pre nás. Takže toto ma veľmi teší. Veríme, že Kašo príde po tom dvojzápase zdravý a samozrejme aj Tigran. Vieme, že potrebuje aj tú minutáž vzhľadom tej pauze, ktorú mal, bolo vidieť, že ešte stále nebol aj na jar tak pripravený ako možno pred tým zranením, takže toto je to, čo očakávame od chalaňov Čakve. Vieme, že dostal nejakých 60 minút na tej medzinárodnú úrovni, čo je dobré, uvidíme, akým spôsobom sa to ďalej s ním vyvinie. Toto je skôr možno otázka pre Ivana, ktorý vedie rokovania s Chentom. Myslím si, že by bolo dobré o takého hráča bojovať, aký samozrejme musíme byť realistický, že ten trh je drahý a hlavne máme konkurenciu tímov, ktorí si môžu dovoliť tie transferové sumy platiť. Uvidíme, aká bude jeho budúcnosť. Čakve prejavil záujem, to ostatil samozrejme. A to je len jeden ten stupeň možno pri tých rokovaniach. Druhý je to, ako predstavu má ten jeho domovský tím. A otázka je, ten Gen pravdepodobne znovu bude uvažovať o tom hosťovaní, čo môže byť naša šanca. A myslím si, že tu Čakve zanechal veľmi dobrý dojem a verím tomu, že urobíme všetko preto, aby sme ho skúsili udržať ešte na tie mesiace, pretože do tej hry našej doniesol s Vladom tú kreativitu a naozaj on aj do toho stredu pola a po tom začiatku, kde sme mu hľadali tú pozíciu viac v strede, ako tomu bolo na tej ľavej strane toho krídla, tak doniesol niečo, čo v tej našej lige asi hráč takých kvalít nie je. Takže o tých jeho kvalitách sa baviť nemusíme, keď môže prísť znovu otázka na štatistiky, ale na to mám tiež svoj názor. Myslím si, že hráč za ten rok u nás odohral toľko minút, koľko možno za tie posledné tri sezóny. Vieme, že mám dve ťažké zranenia, tak ja si zase myslím, že to angažovanie bol veľmi dobrý krok z našej strany a verím, že urobíme všetko preto, aby sme to možno skúsili ešte s ním aj v tej následujúcej sezóne. Vernonovi končila zmluva. Podľa našich informácií, ktoré sme dostali, tak sa nedohodli na pokračovanie. Pokiaľ viem, dostal, myslím, že ponuku z Kataru.
a ktorú neviem, či úplne už teraz budem presný, akceptoval, ale viem, že mal veľmi konkrétnu ponuku z Kataru. Vernon bol naozaj top profesionál. Vernon nebolo, nehovorím teraz len o tom výkone na tom ihrisku, ale hovorím aj o tom, čo Vernon dával tomu mužstvu a tam, kde ste to možno nevideli vy ani fanúšikovia. Naozaj tu bol od rana do večera už veľakrát a sme ho my vyhadzovali ako tréneri, takže klobúk dole pred tým jeho prístupom, aký mal. No a toto bude teraz aj výzva možno pre Kevina, aby nahradil nielen možno tú futbalovú kvalitu, ale aj tú osobnostnú, ktorú Vernon mal. Má Ružinský ani Mišo Šula zatiaľ sú s nami není a vyzerá tak, že tie kontrakty sa nebudú ani predĺžovať. Saponi Žhenty zatiaľ nie sú, myslím si, že tam prebiehajú rokovania ich umiestňovať do iných klubov, neviem, či majú aj nejaké oni ponuky, takže Matúš sa vrátil z Chorvátska. Uvidíme, ako mi stave, zatiaľ sa ukazoval veľmi dobre, či mu to pomohlo. Vieme, že jeseň mal ďaleko lepšiu, pretože mal väčšiu minutáž na jar a nastupoval menej. No, je to otvorený proces, bavíme sa o tom, že veľakrát zoberete hráča, ktorý má veľmi dobrú minutáž v klube, ktorý možno nemá také tie ciele alebo nehrá v tých vysokých priečkách, zrazu prídete možno do takého klubu, ktorý potrebuje každé 3 dni vyhrávať, byť pod tlakom a zistíte, že ten hráč možno nenaplní tie očakávania, ale toto je vždy riziko týchto personálnych zmien. Sme v štádiu, kedy sledujeme viac pozícií, už sa objavilo meno Boriana, asi všetci ho vnímate, že je to takisto v rokovaniach, ale každý ten transfer v niečom môže byť aj komplikovaný. Vieme, že je s reprezentáciou, je to ešte otázka toho, akým spôsobom sa k tomu Červená zväzda postaví. A myslím si, že je dobré, aby sme mali ešte aj alternatívy, pretože vieme, že niektoré tie transfery na poslednú chvíľu môžu byť veľmi, alebo sú vysoko rizikové, takže je dobré, aby sme mali tu aj alternatívu. Takže avizovali sme, že sa potrebujeme posilniť aj ten moment toho, že Martin Trnavský sa zranil, tak musíme toto zohľadňovať. Aďo je stále tu náš hráč, takže musíme pracovať vlastne s tými a samozrejme chceme pracovať s tými, ktorí sú tu a zlepšovať ich, ale určite je to tiež pozícia, ktorú sa snažíme riešiť čím najskôr pre nás, pre trénerov, a aby to bolo, tak to určite by to bolo tým najlepšie.